Čaute ľudia a dnes sa hráme zase Dorčo Kitko 8-6. Čau. Čaute všetci. Poďme do hry. Tak sme... Ivaj, Kde si šiel? tu som. Stále som si šiel. Už začína hra. A na hra? Docela si kamo ťa počujem. Povadí. Aby som to začínal. Ok, víte, to pomáha. Chceme to čekať. Koľko to? Tak vieš, keď som zomrel? No, Keď som nemala napísal, bo sme sa odpája, tak tuto na stole, tak tu boli normálne, že diamanty. ťa nepočujem. Kde boli raz na stole diamanty, no tak. Aha, teraz som ťa viacej počul. Kde si ulici? Tu, za tebou. No. Nič tu nie je. Skrine. Wow. Wow. Tak nahodím. Tma. Nic som nenašiel. Na mňa páka ten magor. Nenašiel si dvere? Kat, ten typek, tak Ja som mi našiel dvere. Kat, Ja som našiel dvere. ten môj typek, tak on ani nespískal, že neurobil ani a na mňa jumpscare, no nesále. A? Ja som sa chcel pozerať, pokým nevyjde. Ja som sa chcel pozerať, pokým neuvidím jeho škaredý klas. Aha, tu, ty, zlato. Poďme. A pozmi, Kde si? tu. Tu som ešte doma. Tu sú ešte na tých dverí. A tu je ten kancelária. Mám ten navíc úplne dverí. Ja som tu. Zas na teba postav, či na mňa? Neviem, ja som spúšťa. Ale okolo toho... Ja už som z tých ďalších dverách. Počkej. A ty si nie na sokli? No, čo si otvoriť? Tam sa isto schovať, tie dvere nemajú ani kľúčku, tak kom si tak stál. Máš si predstaviť, toto sú tie dvere. Toto schovať, ty normálne takto prišla, že... Ja mám tabletky. Dobre. Keď budeš behať s oným čiernym, okatým, To je na rýchlosť, nie? hej. Keď budeš utekať s tým veľkým okatým, čo mám ja na ceste, no tak si ich môžeš dať. Mám kľúč. Na stole bol si. Budem rýchlejšie bežať. Oj.
Sa mi najviac páči, ako nám vždycky otvorí dvere. A najlepšie to je, keď sú dve dvere a nevieš, že ktoré si máš vybrať a rovno si ich tam otvoríš. Tak. Tak. Teraz byte sklo. Mhm. Čo z toho záchod. Ty si už použil ten taký, nie? Aby si toto odomkol. Čo? To také... Zase blikajú svetla. No. Tu nič není. Baterka. Strašne veľa dverí. Mhm. To znamená strašne veľa peniazí. A kľúčik som našiel. OK. Ale môžeš to prehľadať, ak sa ti chce ešte. A ja idem hneď.